Turnaje sa odohrávajú dva v Čechách, dva na Slovensku. Topoľčany sú tretí rok tejto súťaži, ktorá trvá už 6 rokov. Sú to mladší žiaci kategórie ročník 2000 a mladší. V minulom roku Topoľčany kategórii mladších žiakov obsadili prvé miesto, čo bol veľký úspech, si myslím, tejto československej súťaži, lebo sú tu kvalitné družstva ako z Karvina, Kopšivnice, Fridek Mistek, Povazka Bystrica, Bojnice, takže myslím si, že pre topolčianskú hádzanu je to veľký úspech.